Takže čaute ľudia, ja vás vítam z ďalšieho dielu, je to opäť z hry GTA San Andreas a je tu znova so mnou Trezdyr. Čaute, čaute! Ja sme na kopci smrti a dohodli sme sa, že si pomôžeme s levelmi. On mne pomôže zo 40 bodmi za vojaka a ja... A ja som padol dole a ja mu pomôžem s 25 gang bodmi. Ja som tieto body radšej Ani to nedopovedal. Ja som tieto preskočil, lebo Trezdyr má menší level než ja. Ja som bola väčšinou preskakoval. Trezdyr sa zdržal pri nejakom 56. leveli. Áno, to boli kamionisti. To bolo dlho trvalo strašne. Áno, tak ja som pred firmou a môžeme začať. A ja som tu. Natáčame na Vianoce, tak prajem vám veselé Vianoce a keď toto video bude na YouTube, tak vám prajem šťastný nový rok. A si pred firmou. Áno, som. A ja vám želám šťastné a veselé Vianoce. Dobre, tak poďme. A keď to už bude trošku neskoro. A to vôbec nevadí. No, sadaj. Dobre, ideme teraz za toho vojaka. No, Portuj. portujem, vysoko. Prídeme tu na našich, budeme tu našich zabíjať. Kolegov. Ja som zvedavý, ak stihneme spraviť toho vojaka a tie gangbody do... Koľko vlastne budeme natáčať? Neviem. Ja si sky nemením. Ja si ho zmením. Ja už nášho 20 bodov mám. Ja, info. Počkaj. Au, ty debile. Dobre, ideme. Info. Zamestnání. Vojak 0, no. To je na hovno. Som šáša krásky. Počkaj. No neviem, na čo som šiel. Hýbaj na levo. Či choď pri našu firmu. Tam ich bude veľa. Trošku. Angel Pine benzína. Poma 8. Koľko chceš? By som si kúpil. Dobre, hej. Tak už nič. A počkaj, ja mám 50 mega. 45. Ja ti prihodím 14. PM8 je... Čas nezaberieš. Potom ja sa vám ospravedlňujem, dostal som na Vianoce klávesnicu, hraciu a ešte taký náramok. A ten mi tu väčšinou búchal klávesnicu. Tak sa daj dole. Kedy Angel. Pán benzína 51. Property videoky 51. A zarába to dosť, to zarába 710 000 za to kúpim. Kúpim to. 3 dní späť, skoro 3/4 milióna. No a kde sa nachádza? Dneska to mám za $1 však. Prihodiť 8 a dám do 45 raz, 2, 3, raz, 2, 3. Veľa si tam nedal. 45 mega. Ja budem mať iba 5 mega na ochranku. Super. A ja ti asi hovorím. Počkaj, tam bol za nami. Pozri na moje telo, samo. Ježiš, ja tomu debilovi napíšem Samo pozri na moje telo. 45,1. Jaké halúbe je to. No, konec, hneď. Dobre. Super. Už ho máš? No, mám ju. No dobre, a kde si teraz? Ja neviem. Najmu do ochránku. A dobre, 2000 za 3 hodiny. To je dobre. No tak to je dobre, v pohode. Kde sa nachádza tá benzína? Ja ne... Pri Mount Chiliande. More, tak to nevíš, čo veľa zarobíš? Však keď nie, tak ju predám. No len za čo?
Za 50 mega. Dobre, mám ísť tam pri Čilian za tebou, dáš mi tam, natankujem tam u teba za jedna a ideme do LV. Ja tam asi prenastavím tie ceny, nech to... Daj si tam na $70 za liter. Je v pohode. Mám už 38 hodín, tak si tam dám trošku viac, keď tu náhodou zajtra nebudem. 44. Ty vole. Aspoň do tých 4. Ježiš, to takto po jednom. Nebaví ma to. Dobre, akože ešte ma stále nenapadlo, že sa portnem do sofa, je to rýchlejšie. Poslední kolo. A neviem, kde sa tam ešte. Ale to sa oplatí 2280 za 3 hoďky. Aj tá ochrka je ale dosť blbá. No to je celkom... ja som debil. Ja som videl ešte jednu nemovitosť, ale počkaj, toto zarába viac. Tak dobre, neviem, dojdem tam s 2,2 litrami a idem po... Kde som? Áno, idem po tej diaľnici, čo je Ty toto. vole, nejaký debil do mňa napálil. Neviem, Ty čo vole, ide. ty mi to chceš vykradnúť, more. Počkaj, koľko stojí tankovať? Toto bola. Nejste... No, tak to nič. Tu je... Urážka hráča. No, tak to Dobre, musí to sa byť dáme. nepríjemné. Fíha, ešte, že Janči. Fíha, ešte, že trošku sa s Jančím poznám. To je ten najväčší loser. Treba. Ale super, že mám benzínu. Dobre, mám... Počkaj, ja jeden tu písal, hej, ja jeden tu písal. Tam mám 0,7 litra. 0,5. Zabez ku mne tú benzínu. 2,3. Fuck. Ona je tam. Super. Tankovať. Za... Ona je tam. Teren za 30. Počkaj, ja to úplne prenastavím. Aj Tam je, tam je. Oh fuck, došiel mi benzín samo. Poď, ideme tlačiť. To zvládnem. Už som kúsok odtade. Poď mi pomôcť. Ja do toho budem búrať, ja mám hantely. Tankovať. Ináč ja si môžem natankovať, koľko chceš. To ide, nie. To je super. A mechanik asi nepôjde, one, odťahnuť. Nie, on ti tam môže dať. To ja pôjdem robiť mechanika. Dobre, poď sem. Potrebujem tam benzín. Tamo, tu som, poď. Pím. Trošku možno, že tam dojdeme. Počkaj, ja sa nie. Áno, poď ešte. Poď, ja ti budem riať. Ježiš, toto je horšie. Potlač, ešte, poď. Počkaj, ja sa dám, ne. Ma nepotlačil moc najlepšie. PM3. Nechceš, Angel, fajn. A Poď, nejak poď. za 100 mega mu to dám. Teraz ma potlač. 75. 3 voľná miesta na lov. Se sliperkami. Rád by som si šiel na lov, ale ideme si pomáhať teraz. No, poď. Ja to O, robím. sadol ti tam mobil volá. No poď, dobre. No, My sme sa chvíľu tam. No poď. No a teraz tlačme. No výborné. Dobre, doprava teraz tak troška. Dobre. Poďme ako tam. A teraz doľava. Poď, to dáme. No dobre, tlačíš ma, idem. Som tu. Jo. Áno. Poď. Tankovať. Jaké tam máš ceny? 10? Máš $10. ja to idem prenastaviť. On ma zabil, hajzel. Počkaj, ja mňa ide zabíjať. A prestaň ty debil, to je moja benzín. No dobre, akože tlačíme sa. Aha, mňa tam zabil, no. tak Kurňa, pri super. našej firme je ich dosť veľa. Ináč, ježiš. Zomrite.
Všetci. Aj keď ste kolegovia. To ma nezajíma. Kolegov treba zabíjať. Ja som sa zapisal. Nevadí, mám granáty. Super. Počkaj, Samo. Jo, zabil som jedného. Hej, chlapci. Jo, ďalšieho. Dobre, dávame. Na super. Ty vole, Je Hanis. Áno, My zabíjame jak debil. Dobre, to som napísal teda. Veľmi zlý chlapec. Jaj, dobre, toto má 0 benzínu, 0,00. Dobre, takže Kniper, idem pre teba. Koľko máš bodov? Nemyslím si, že mám toľko, koľko Ja, potrebujem. vy ste ve firme, chlap. Ja nechcem, aby to bol môj posledný deň v tejto firme. Nosím. Ja co? More. Máte vy teroristi. Robíme LVLMG. Nevrabomíš. No to bol tvoj nápad, ty debil. Prepáčte, more. My to vynahradíme. My jak debili. My to vynahradíme. Ešte jednou tohle udiela, tak... Dobre. Novi. Dobrý ti. Dobre, Novi, vítaj. Krásne privítaj. Počkaj. ČSSR. Počkaj, ČSSR. Welcome to terroristi. Jo, tu je. Kriminál. Prečo? Dík. Ja idem pri moju tú benzínku a keď už tak mi poradíš. Nie, daj si tam 70 alebo 65. Jaj, Ráno. hodím granát, nemám na nich. Daj pokoj. Alebo to skúsim dať do dražby a dám tam, že 50 Tak oni sa tu so mnou hrajú. Počkaj, ja neviem, kde je ten ja. To je zle. Pozri, ale to je domy, ktoré... Kapur alebo chvíľ. Dáme ženy. Ale keď ja osobne luxus. Dobre, dal nám šancu, nech ideme urobiť levely samostatne aj rýchlo. Nevidte si. Vojak.
Nedostaneš nič. Však není zamestnaný za teroristu, tak neviem čo by ste... Alebo je. Berem späť. Prachy, more. Prenastaviť ceny. To som jak ich jedlo. Ty vole, ja dám natural, to je koľko, more? Ten dáme za 75, natural plus 80. Ricky, prestaň, ty debil. Tam poď rýchlo. Ty vole, To je príjemné medzi tými kriminálmi byť. to nejaký debil, hej, poď sem pred firmu. A že kto to tu hádže, Nejdon? Ty si taký uďarený, Nejdon. No, More, prestaň, Nejdon, prestaň. Hanis hovoril, že to nemáš robiť. No dobre, ja som tu, čakám na teba už. ja som v sete. Áno, dobre, idem. Môžeš prestať, ma zabili, no. Vole, sete. Ja ti serem na celé body. Počúvaj ho, to je tvoj pán. Jaj, Dobre, kde si, ja som tu. No, poď bez na, hej, poď na toto a poď ako, Poď na toto a poď na kočo. áno, poď na toto a poď ako na toto. Takže poď na port CF a ja musím ísť pri moju nemovitosť, tak vieš, kde je tá... More, my sme mali zrobiť tie levely, ne? Áno, hneď to bude, len nastavím ceny, dám si kill a idem. Dobre. No. Ako? No, ideš trest díl. Počkaj chvíľu. A čo mám robiť? Ja sa stavím, že... Ja som to tak vedel, že co nejvíc, ja tam vložím peniaze. No dobre, takže čo? Si pri firme? Môžem aj... Počkaj, ja mu to napíšem. PM5. Max, zložíte Môžem sa pre aj zlepšiť šance na výhru. Čo sa hrá? Môžem aj vložiť? Bez prestávky už hrám není 2 hodiny. Super. To rád čujem. No, prídeš sem. Pri firmu. Môžem dať 600k. Nie, necho na akciu. Takže mám ísť pri firmu, že? Nie, máš ísť do SF a tam jak sa ide k mojej benzínke. Vieš čo, pri smetiaroch som proste. Pri smetiaroch? No ty sú kde? Ja teraz sa neviem orientovať. Počkaj, smetiari sú... Myslíš firmu, ale... Počkaj, kde sú smetiari? Ty nevíš, kde sú smetcári? Ja tu sú. Idem tam za chvíľu som tam, počkaj. Ford Sebert Autos Pickup. Závod. Co tam vidím ťa už. Na čo si v Solarin Industries? Zdravím, kolik tedy za den ty vesloty? To si robíš sranu. Dobrá kara, ne? Choď pri tú moju benzínku. Ja čo tam má stále robiť? Ježiš, ja som ťa vyhodil, tak sa daj už, zostaň. Nie, hýbaj. Ja som nechťa slačil, sorry. To ti tak bude. Ale fakt, veď ti... Je to dobré, veď. Ten Tomáš ma zabil 3-krát. Tomu nedarím ešte ho raz zabil. Keď nebude Hanis. Dávať pozor. Selo Premium 180 na 110 ráda. Draží dům, pojďme 46. Za. Odletí ti péru. No, dobré. To ani rovno šťať nevieš. Polovník z teba nebude. Z teba vodíš, nie? Čo sa bojíš, ja som prostý.
Chceš vidieť môj skill? Nie, skončíme vo vode. Nie, Počkaj. Buzna. ty si padol. Ľudia. Skončíme vo vode, ťa zabijem. Na mieste. Ja sa bojím. No, zadaj. Tebou nejdem. No, zadaj. Nie. Dobre. Skončím vo vode. Že napíš mi, že choď za tým monsterom. Poď za tým monsterom. Toto je... Dobre, no poď, ide so veľkou rýchlosťou. Ale malá taxa. Platí $21. Ja, to je luxus. Taxík je luxus. Že a napíš, že natankuj si tu. Natankuj. Ja, ty akurát zmenené taxo na 1000. Víš, rýchlo vystupuj a rýchlo tu poď. A jaké má palivo? Přenastavit ceny. Takže super, dáme za 75. Nafta, tu dáme za Počkaj, to sa tak delí? 55. A no, terén špeciál. To som nevedel. A natankoval si? Ste spokojní s darčekmi, no tak to je na hovno. Jak dám, že prodat? Dám, že dražba. Skúsim to vydražiť. On si kúpil nejaký benzín. 4, hej, však vystup 4. Nedá sa mi, more. Dobre. Špatné ide nemovitosti, však mám 51. Takže 4, 0,51. Dobre. Ajaj, dobre. On si natankoval, chlapec. Počkaj. Pozrieme sa. Natankoval si, Jak môžu natankoval. tady... Mám čekať? Je. 50 mega. Hej, počkaj, 50 mám mega. Nemáš pálku? Mám tu granát, chlapče. Aha, víš, čo robím? Myslíš na to, na čo ja? Ja, ty debil! Zdechol si? Tak Dám sorry. 40 mega. Ja horím, kurňa. Mám. More, nie. Ja tu pôjdem aj tie granáty. Ten tu vole nezačal utekať. Nie! Som to hodil do seba. Čus. Je na Ja som to hodil priam do neho. dražba. Akurát do toho išiel. Aha, napadlo ste a zabil hráčej byl. Ste vyhozen od bezpečnosti a zbor... More. Počkaj, idem sa vyhajiť a tam si... Počkaj, nie to. A ty si ide pri firme? Ja som do ňoho nezačal. Max 43 dám. Poďme. Sem 46. No, potrebujem vyhájiť. No, super, som vo väzení, ale to mám 30 sekúnd, dobre. Tak koľko už asi približne natáčame? Neviem, ani toľko ti nedajú. Čau, poďme 10. Čau. 18 mega. Aha, konec dražby. Ale nie. Keby sa nepredali, aké ani nezahovno. Aha, 40 mega. Aha. No ja nechcem prerobiť. Kolik dostávate za jeden atentát? Čo ti ja viem. Minule som dostal 132k. Tak to si zarobil. IDPM 200 251. Počkaj.
Property, výdevky, 51. Ježiš, rýchlo. Ja si chcem kúpiť inú demku. Ja neviem, ale chcel by som to v LV. Toto je len tak od veci. Kúpim vozem na mesa. Ty vole, ja kebyže viem, a ja som včera predal... Ja som včera predal moje auta, som mal včera 2 auta, počkaj. Ja som si spomenul a keď tak keď sa vám bude chcieť, tak napíšte do komentu, čo ste dostali k Vianocám. Tento pekný... Dobre, ja si idem už robiť tie gangbody, lebo ty sa tu zaoberáš len tými tvojimi nemovitosťami. No tak poď, už idem. Dobre, konečne. Ja to skús... Dobre, som naľavo, čakám ťa tu. A... Ozaj, ja som sa nezamestnal. Ja idem sa zamestnať. Počkaj, dáš tam 46 mega. No, som tu. Počkaj, ja sa idem zamestnať, lebo... Som... Zabil a... Bol som vyhodený. Dobre. Ja som videl jednu nemovitosť, aj keď to myslím, že zarába celkom dosť. Dobre. Hej, Elza tu má už len na 18 hodín ochránku. Kde? Tu, hľavo. Iba za... Ja to napíšem jej, nech jej to nikdy nekúpi. Nie, však jej to kúp. PMA 81. Kamo nie, však jej to kúp ty gus. Aj ty Víš, si koľko ťať. to má dev cenu? Aj 500 mega. Čo? Nemáš ochránku na Možno ti dáme poľakú odmenu. Možno vypasuješ odmenu. No to vymehlo. 1 miliardu. Tú benzínku, čo je pri policajnej základni, či policie za Vlovota, to je dobrá benzínka. Ale ten CZSK je v živote nepredá. Však nie, ale nechcem. Tankovať. On tu má 300 za liter. No je sprostý. Prihodiť. Počkaj, aké mám ide. 26. Prihodiť 26. Kedy si bol? 44 mega. Ti tam prihodili? No, Daj mu 45 ako nic. kedy. Počkaj, ona mala to mám 10. Daj tam 45 a dávam konec. Pozri na moje krásne čižby. Hneď. Krásne žlté ponožky. A tu je však zabíjaj niekoho. Dobre, laglo mi to. Kde? Tam je. Poď za tebou je. No, dávaj. Idú. To nehodneš. Poďte. Jaký skill mám. A toto bolo. Toto bolo fakt cool. Počkaj, takto berem. Milujem granáty. Počkaj, ty vole, a že mi niekto... Zbranie. Bereme. Dobre, zabil som ďalšieho. A ľudia, mám lepšiu klavesnicu teraz. A vie strieľať už? Bohužiaľ, to som nevidel ani na starej. Bohužiaľ. Lebo keď stlačam teraz medzerník pre rýchlejší beh, tak už mi to tak nevyčí. Medzerníkom sa rýchlejšie uteká, ja to som nevedel. Ja posúvam... Dám to za 44 mega. Počkaj, medzerníkom sa. Memoria som Ja to sa... predám.
Dobre, predaj si to. Konec. Sorry, som retardovaný. No, nie som retardovaný, ale pomýlil som sa. Opraviť. Jaké má ide? 34. Jaké Počkaj. máš? 80. Najradšej by som ho zabil. Kde ty? Nikulka. PM10. No, poďme, ideme už prd. Však pri... Na druhú. Tá autoškola z Veturas. Počkaj, ja musím ísť volať čo urobiť, ale čo som chcel urobiť? Dať to do dražba. Na čo vojači? Čo tu chceš? Však Mizni. on je s nami, chudáčik. Nechaj ho. Dáti. Ty vole, pozri, koľko sem ide. Ej, Yeah. to prilákala. Alebo prilákavam ja. Počkaj, je tam 44 mega. Ja ich prilákavam. Takže omega viac nedal. Nie. Tak sa si prerobili 1 mega. Ona nemá už viac. Fakt štedré Vianoce sami. Ľudia, ja som už teraz prerobila aj cez tieto Vianoce sa prerobilo viac než 6-7 mega. Tebe Ježiško veľmi dopraje. Do Ježiška nedobre. No jedine. A jak vlastne vyzerá? Inak, to je dobre. 100 000 zbraň raketom DMR. Ja som si kúpil takú... Drážku 100. Veľmi 35, 1 mega. Počkaj, sorry bro, 15. Sorry, som sa pomýlil. Kúpim ten Burger Shot. Jaj, prosím ťa, nekupuj už nič. Počkaj, musím nastúpiť. Prihodiť 57. Nie. Jaj, Nie. samo, Počkaj, Nie. ono tam bolo 500 za... samo ten burger, čo mám. Jaj, Preserme na... to oni Ja podnikali. viem, kde bol. More tí začiatočníci, čo sem prídu a neprekažú, čo to nedá. To sa dá fakt dobre napadli. To človek aj ocení fakt. A Jaj, bolo štúnt. Len taký... ale hľadaných je ich dosť veľa. Rappery hľadaní. A tu je. Kde. No iba za ním. Predám 1345 kreditu. Pomer 6. Kúpim 500 kreditov. Počkaj, že to je... Jaj. Toto jak ide? Á, dobre, čak to nevadí. Počkaj, ja si prosím info. Oh, Už mám 5 bodov, to je ľudí. samo už mi asi nebudeš musieť pomáhať. Idem si kúpiť za 950 500 kreditov. Ježiš, ale nie, nekúpuj to. Naozaj. A to je za... Domino, nechceš radšej ísť zarobiť? No. Prerobím na tom dosť veľký balík, to viem. Sa dať. Čo teď tu má? Nedovnicu. Mal by si ísť pri terákov, ale nie pri našu firmu, lebo No už nám... však toto, že ja som spiknutý terák. Ja neviem loviť teroristov. Iba policajtov a vojakov, lebo tí sú väčšinou lami. Však, Jak teroristi. však lebo tí policajti chudáci. 4 sekundy máš na ňo v kuse mieriť. To je fakt retardované. No, najviac sa mi bude toto video keď strihať. A čo som mu písal, teraz to bude stále pomúkať. Čo, Nevadí. komu? Rotaxikovi. Napíš mu, že keď Na cvičník. dám ti 5k za 1545 kreditov maximálne. Sorry, viac nemám. Dám ti 50 za všetko.
jemu kamarát mu vyskočil z auta, tak ho skočil Ty za vole, ním. jeden má 88 Zase wanted level. Nie. Počkaj, jak to je? To je hrozný tlak. Neviem, nebudem sa s tým zaoberať. Chlapče, chudák, hej, Nikolka si kúpila tu nejakú do mňa za 44 mega. A ona povedala, že už viac nemá. Áno? Odznačiť. Tak to nebude mať hodiny. Však toto, že ja tam za chvíľku prídem a kúpim to chcem. A devcena je 100 metrov, nie? Nie, tu je jeden. Samo, prost. Poďte rýchlo do oného. Hermes, to je podľa mňa... Zdochni do rana. Áno, dobre som mu dal. Ježišmaria. Ja si kúpim 25 kreditov. A na čo? Lebo mám 475. Počkaj, zeberme túto Jak motorku. sa volal ten? Ja si kúpim tých oných kreditov. Pema 6 daj. Moje, to má 6. To je tvoj jaštier? Nie. Kúpim 25 kreditov. Dobre, mohli by sme ich zabíjať. Počkaj, máš granáty? Ja mám. Ale na čo? Ja si kúpim 25 kreditov a pečku. Dobre, zabil som ho. Si aký debil na varp. Nech, nič sa nestane. Granát 6, bereme. Nebol to náš kolega? Nie, X-Killer, kolik si. Kredit. Počkaj, samo. Šprt. Šprt. Tu máš. Šprt, koľko máš už oných tých? Tvoj premium 6. Koľko máš tých bodov? Ja to idem teraz preskočiť, ti hovorím. No meno premium. Ja ideme na moju misiu. No. Dobre, dáme. V Ideme do... jakom si gangu? Dám gangoin, ideme do Vagošu. Vagoš je mi také dobré. Alebo ideme do... Jak sa to volá? Grov? Nie, dobro, nie. Tak Vagoš. Gang... Nie. Join... Vagos. Áno, Vagos. A daj si ho. Nastaveň. Nedostal ste pozvánku. No. Tak povie teda do Grov. Gangoin. Grov. A pomeň to preberať tu hneď. Help. Už nie ste v nejaké crev. Už ste v nejaké crev. Počkaj, opustiť Počkaj, jak Gangoin. sa Gangoin, áno, som Grov. Warzone. Počkaj, Preberáme. Hej, preberáme. to sa tu dá. Preberáme, hej. Weekend stop. A počkaj, čo tu treba robiť? Len tu čakať? Len stať. Hej, my preberáme weekend stop. My sme debili. Celá weekend stop sem teraz príde. Nech. Preberáme celú... Uj, to sú tí najhorší. To sú tí najlepší. Joj. Však do toho som písal tú pozvánku, čo som si rozmyslel, že už nechcem ísť. Tam sú tí savnery. No. To A som však iba nechcel. 25 sekúnd to dáme. Počkaj, ja som dal výpoveď a ja mám iba holú pesť. Dobre, tak ty si zaboxuješ. Počkaj, niekto ide. To určite nie. Moment. To nie. Dobre. My ako byli, ja sa dať ho kúkam. Aha, pozri! Ja Nemáš som- jeden gangbot. Počkaj, jo. Teraz. Má gangbot? Čo? To čo je toto? Koľko? Hlavný gangbot je 0. To musíme čakať 2 minúty. Trošku retardovaná. To čo je toto, hej? Ja si vypnem toto. Počkaj. Oni majú fakt dobrý gen, keď im to krásne preberáme kľudne. Ináč to je tiež. Ja som jedného bezdôvodne napadol. Nechtiac. Čakaj tu. The Strip. Dúfam, že to dá viacej bodov, keď tu čakáme, tak? Nie.
Jeden bod. Prosím, ani mi to nehovor, lebo 25 teraz. Je 50 minút. 50 minút. To je fakt super. Počkaj. Nikol, to je tá Nikol, ne? Myslím. Áno, Váš váš gang nemá peníze. Na vyplacenie vašich výplaty. Takže zarábaš. Var. No. Info. My im prebereme celé územie. Dobre, mám jeden bod, to je super. My pozeraj, aké veľké územie, hej, Grow. Len tak odveci celé lovo prebereme. Hej, ale mne neukazuje, že tu máme one. Jak si to mám nastaviť, aby mi to ukazovalo? Lomeno health, No. nastavení, gang Gang územie území, a- zapnuto. Aha, dobre, mám. Pozri, hej, to je super gang, hej, očúvaš, ak pokým sa niekto príde. Hej, my máme, Vagoš je ten žltý, že? Neviem, ale my sme Grow. Ja, no. A my sme jaký? My sme takí zelení, však sa pozri. Tak málo zelenkavý, že? Dobre, mali by sme si Hej, vymyslieť. pozri sa na mapu, my im prebereme celé toto územie, pokým sem niekto príde. No 50 minút, tak tu máme všetko rovno. Počkaj, nie, ale... Minútu. Nie, no 2 minúty. Takže koľko budeme natáčať tento diel? Nepreskočíš. Trošku dlho budeme natáčať, nie? Tak dáme strih, nie? Dobre. Asi takých dáme strih, pokiaľ budeme mať nejakých 15 bodov. Aby to nebolo tak moc dlhé, alebo dáme do 20. Keď budeme mať 20 bodov, tak to znova zapneme, dobre? Čaute, sme späť na to. Lebo prišiel Savner a do nás. Tak, trest dírku, Knajper, prestaň už! kúpiš si ten preskok. Asi áno. Ja som zabral ten grad. Som ti vrátil. Vojenská technika na územku. Aha. Teraz mi ten Kubo napísal. Čo? Ten Savner mi volal, čo napísal. Vojenská technika na územku. Aha. Super. Choďte radšej na leso. No dobre. Odporúčal nám ísť na leso, ale my už na to sereme. Kúpil si ten preskok. Nie. Pomáš 6. Máš ešte kredit? Musí mať, ak som minul iba. Počkaj, ono to bol ten Ivory. Nie. Fuck. Nezerát. Kúpim kredity. 500 Pôjdem zamestnať za teroristu. kreditov plus 1800. Prosím, rýchlo. Ja to fakt potrebujem. A čo pôjdeme ešte robiť? Už tu ukončíme? Nie. Čakaj, podívam. Asi je to. To je výjimečné. Počkaj, alebo ukončíme to, však to už má nejak hodinu. Tak toto bude vánočný špeciál. Ak... Jaj, tu je hlas s malými HP. Tak rád by som to zabil. Daj vypúle. Ale nie. Ja chcem body a on mi povedal, že ešte raz to spraviť, tak mi vyhodí. Prečo, Hanis? Prečo? Počkaj, neviem, chcem zabiť. Ja, jasné, že ti napíšem. Jasné, kľudne, poskúš si aj to. Jasné. No A vieš- bohužiaľ môj skill není dostatočný. No počkaj. Ja hľadám. Gang opustiť gen. Teraz dáme, že help. Navigace, gang území. Prestaň. Tak toto je asi
A dneska všetko. A teraz ja. To je asi na dneska všetko. Pitku sem dostal. Toto je asi všetko. Poď pro mne do vězení. Tak, my sa s vami lúčime už. Ako to vypadá. A možno, že zajtra bude ďalší diel, ale nebude to hneď na YouTube, lebo jak som kúkal, mne to aj ja som to musel asi za 2 dní uploadovať, lebo to malo nejak 400-500 minút sa to uploadovalo a toľko až ja na komputeri nejsem. Tak, to je asi všetko a my vám prajeme veselé Vianoce a šťastný nový rok. Veselé Vianoce, čus.